Ahoj Miro, to ma oslovilo, pretože to si myslím, že to je taký text idúci až na dreň kosti. Že v podstate tam ako keby niekomu to môže pripadať ako také naivné, alebo také, že čo, nič také nevypovedané, ale presne o tom, ja v tom veľa cítim. taká nejaká, je to také neukotvené v tom, že čo sú to tí dvaja, alebo kto je to ten Miro, ale silný taký prežívanie spoločné tam v minulosti je cítiť a je to také zvláštne, že vlastne kto to hovorí komu, že sú to priatelia, alebo čo, alebo každý si tam dosadí niečo iné, ale taká dezilúzia, je tam veľká zmes emócií.